No, čo robia potrebné? Ďakujem ľudia, dneska som tu Jaka ryba až zo Štromečko. Čaute. A je tu aj Král ryba. A nechali sme konáčky Snap City a sa im tam veľmi páčilo, tak sme ich tam nechali. Zeseme do Hukejnu naspäť. Tak si daj ten hotdog. Ďakujem. No, bol dobrý. Mňam. Počkaj, o 5 minút pristávame. Pristávame. Sami sa, pripútaj sa. Tak sedíme vo reštauračnej časti. Ale korytnačka mi je ľúto. Lebo spomeň si na tú rozlúčku. Ako ťa Danny objal. No poďme, by sme tu mali byť. Ale sme po Ukrajine. Buchne airport. Dám si môj kufor. A jem. Počkaj na ten taxík. O 5 minút neskôr. Taxík prichádza. Neriaď ho, to si spomínam. Ale my sme bohatí presa. Tak skúsim riadiť. Nie, alebo každý má svoj. Ja mám rybasia limuzína. A ja mačaciu limuzínu. Idem naspäť domov. Máme iné domy. To je nevýhoda. Áno, nevieme, kde býva Král ryby a on nevie, kde býva štúdio Mačka. Čo som ja. Tak ideme týmto smerom. Tak ľudia. Poď bývať na... Martin, poď bývať na 23. Na 12. Nie, chod na 23, tam je. Tam ti strážim. Tak už nebá kár. Opätujeme. Máš tento? Jo. Tento najkrajší. Tento som mal rád inak vtedy. Vtedy áno, ale obaja ho máme radi. Nie. Toto je moje. Nelezke mi tam. To ďalší. Inak zmesky som si tady veľmi pustýna. Zmesky. Uaj, už som nám dal do garáže. Tak bude. Autíčko. Moje limuzínu. Čo pôjde na moru? Super. Rýba. Damečke farbu. Dom. Je pekný. Je dobrý. Ja mám najväčší pokojík. Super. No ľudia, korytnačky inak zostali do Livetopie nás nalákali. Ja som sa skoro naštval. Áno, sme išli naspäť do Snap City. Tam bolo pekne, to si mohli vidieť. No, to bolo na Král ryby. Naspäť. A to bolo na Král ryby kanále. Ľudia. Áno. A teraz sme sa dohodli, že budeme to na dvoch. Áno. A dneska... A keď chcete vedieť, tak chcem sa troška zvábec museli miláčka a to každý neznáša. No to je pravda. Mačky vtedy cvikali ukusnú, neviem, aj ruky. Moje jídlo. Ryba. No, mi museli píchať trikrát, mi ma to bolí. A určite si plakal. Neplakali, by sa odvážne. Ako dá sa povedať, že áno, bo oni mi to tak píchli. Oni mi museli píchať dvakrát. Trikrát. No a potom im taký naprs. To bolo nič.
ale ty dvakrát ihlou chápete. Ihla je taká niekdy nepríjemný pocit, keď vám pískajú. Ale to mám kľud. A vymyslela si kráľovej ryby. Tak kúknú, jak sa mu darí. To by vidím. To som ja. To ja veľmi vyzerá fakt. Luky, nie, nechoď ku mne. Uká mi tvoj dom, ako je tvoj. Hej! Nechom mi dom. Uká. A kde máš farbu? Myslel, že máš zelenú. Lebo má rada každá mačka. No. Čo chceš? Vojačík. To je... Luky! Stoj, Martin! Vypadni. Tam sa... Vojak dostal bombu, lebo nás to otravuje. No ryby, tu mám menšiu knihovničku. Tady blbosky. Vidieť. A fakt, lieta už tá telka. Jak ani na ničom není. A lieta. Aha, a to sa také neudrží. A kde sú tieto káble, kde sa tu zapojí? Mačky používajú heky. Toto môže byť... Mačacia telka levituje. Nelevituje. On je typ, poď sem. Toto je ochránené, prečo si to ja ukradnem. Vykradnem mi trezor a budeš. Oj. Easy. No teraz si kúpime na kráľ ryby dom. Vidíš? A dajte mi viacej odberateľov ako kráľové ryby. Neviem viacok, ktoré chcete vedieť. Ja mám lepšie videá zas. Ja som starší youtuber, to je na šíkej. On, Peťo, som také dobré. A kde si? Tady! Poď už. Dudu. Nemám na to celý čas. Celý deň. Ako chyba to slovo malo. Ako držuješ ten pokoj, mám počítať nad čom točím. Dovidíš. Tvoj telku, kde mám Potrebuje ťa niekto. Otravuje ma tá kurča. A tu má troška kuchynku. Tu má... Škoda. Škoda, že som ťa nenamočil tú hlavu do záchoda. A teraz akože prídu policajti za to. Daj mi on ban a ako prídu fízli. U teba sú fízli. Počkaj, daj mi on ban, ako príde tvoj... A tento fízl, to je hlupý vojak. Daj mu ban. Čo ty? Kradne. Masko! Jak zidí. Měla vodičák. Viel si, nabúral ešte. Vojačík. No ľudia, môžu ma teraz vidieť. Fuje. Ale to je jedno. Vyjde sa, dajú oči. Už máš mi... To vyzerá skoro jak Porsche. Ty jste vetra. Ten čas si nevšimajte tých 15 minút v mojej krásnom šidle. Luky, ty máš... To nedá smysel. Tvoja hlava vyzerá jak... Luky,
Že sa mi to deje. Au, to bolí. Dohánie. Ale sme mám nabíjačku po ruke. Mačky sú múdre. To sa mi to stalo. Nie, mne sa niečo deje. Ne. Nerob. Čo sa mi to deje? Mamo. Aj mi nie. To bolí. Nebubni. Ja si dal... Ne, mi sa gej blbo. Fuj. To bolo hrozné. No, šodbe. On to žere. A? Nie! Nechcem byť ryba. Fuj. Je lepkavé ako lepidlo. Tak čo čakáš? Ryby sú lepkavé. Nemám plán. Kde to mám? Jo. Dobre. Mira sa, čo deje? Uhni! Dobre, schodám ti to. Čo sa mi to deje? Fungovalo. Trochu. Uhni sa mi je čo divné. Nie, toto nie, je to niečo divné. Počkej, toto tu nemá byť. Ja to upravím. Prečo som nahý? Kde mám oblečko? Dávaj. Odber. A prečo mám oblek Černobylu? Král. No konečne som naspäť. Ryba. Čo robí tam tá ryba divná? Král. Ryba. Mne tak jelo niečo divné ľudia, ak som sa pojela tu už. Král. Ryba. A mačka je páj, lebo... Čo, máš nejaké oblečenie? No, toto je divné. Seba neukážu. Na to zabudíte, ani sa peníze. No, tak sa poprechádzame. Akože ťa pozývam na jachtu. Mačka skočí z okna. Uj. Ryba? Král ryba? Si to ty? Král ryba! Král! Nechceš ísť na jachtu? Nie. Ako to príjmeme? Ako to príjmeš? Ja to môžem kašľať. Akože ti poviem, že tam bude super večera. Bude tam najlepšia večera na svete. Budú tam hotdogy. Ako v lietadle, ešte lepšie. Čo chce dať to uchylka? Keď ona má hápka. Tak príjmi. No tak. Platím ja. Mám prachy, kúknite ľudia. Toto sú moje... Príjmi, no tak, ryby.
Ryba, príjmi! Kto to chcíp? No tak, príjmi! No tak, ryby! Ešte predtým, dá sa bude zase na Lukášovom kanále. Jo, to bude na mačacom kanále. Nie, Lukášovom. A kde si toľko? Ja už som na jachte. No, rybe sa niečo divné deje. Jednoho je to kydík. Wow, to je doslova dobré. Goldy, emeraldy dúfam. Penízky. A to sú moje penízky. Kde je ten kráľ ryba? To je Coca-Cola, čaká na nás. Papáni. Kráľ ryba. Ako ide za mňou. To čože žensku práve. To si ty. To je kráľ ryba. Ty si... Tak je to kráľ ryba. Robil sa na pápu. Ako je toto, táto tu je kráľ ryba. Brá. Myslím si chlap pokadený lode. Ako ide za mňou. Ne. Akože ti volám znova. Už príď. Veď už je 5 ráno, no tak, príjmi už, príď sa kríž. Rybací muž divnej. Ako je to príjmeš? No už to príjmi. Ako započuješ strelanie brokovnice. Ja to budem akože ja. Kde je tá ryba chcípnutá? No tak príď. A keď si počul, že ide, že nemá niekto zastrelil, tak ho za mnou. Ne, neberem. Príď. Ja už ma nebudeš počuť, že ja sa mŕtvu. Idem k nemu radšej. Nejaký výskaz. Danny. Ako ti vykopnem dvere? Kráľ ryba! Ozvi sa. Toto, dúfam, nie je on. Kde si? A ty tam vidíš, že je šupiny. A kade? Počkaj, tu vidím šupinu. To vidíš, Počkaj. Počkaj, A šupinu. to vidím, to je otvorený balkón. A vždycky sa niekto zadlo utekol balkónom. Počkaj, tam vidím toho krvi, tak nejako musel skočiť za balkóna. A akože ťa nájdem na streche domu. A kde? To som bol ja. Ten výskaz. Mŕtvý.
Príď naspäť, akože daj mi unban. Daj mi unban. Ty malý rybac. Chcem presťahovať. Dobre? Čo? Ja sa presťahovať. Kam? Nepoviem si na viac miesto. Budem to sledovať. Nič. Nie? Nie? Nie. Dobrý ja. Môj dom. Bývam na Islande. Ja som si vymenil dom. A toto bol koniec. Spravni sa na Island. Dobre, to bude koniec. Tretej časti. A potom bude štvrtá. Spravni sa tu. Na môjom kanále. Dobre, spavni sa. Na Island. Ja som tu. Kde si? Hello. Chod normálny. No. To král ryby. Dneska som tu bol ja, štúdio Mačka a král ryba. A čaute. Čau. Čaute.